Ako často sa stáva, že britský monarcha vystúpi priamo pred americkými zákonodarcami? Takéto momenty sú skôr výnimočné než bežné. A práve preto vzbudil nedávny prejav kráľa Karola III. V americkom kongrese zvýšenú pozornosť nielen médií, ale aj politických analytikov. Podľa dostupných informácií išlo len o druhý prípad v histórii, keď britský panovník vystúpil pred spoločným zasadnutím Kongresu Spojených štátov. Prvýkrát sa tak stalo v roku 1991, keď zákonodarcov oslovila Alžbeta II. Už samotný fakt, že k takémuto vystúpeniu dochádza veľmi zriedka, naznačuje jeho symbolický význam v rámci transatlantických vzťahov. Prejav zaznel počas štátnej návštevy v čase, keď sú vzťahy medzi Spojenými štátmi a európskymi spojencami predmetom intenzívnej diskusie. V poslednom období totiž americký prezident Donald Trump opakovane kritizuje fungovanie NATO aj prístup európskych krajín k niektorým bezpečnostným otázkam, vrátane konfliktu s Iránom. Tento širší kontext je dôležitý, pretože ovplyvňuje aj interpretáciu samotného kráľovho prejavu. Karol III sa vo svojom približne 25-minútovom vystúpení sústredil najmä na myšlienku spolupráce. Zdôraznil, že súčasné globálne výzvy, či už ide o bezpečnostné hrozby, geopolitické napätie alebo ekonomickú neistotu, sú podľa neho príliš komplexné na to, aby ich dokázal riešiť jeden štát samostatne. Tento argument nie je nový, ale v aktuálnom kontexte nadobúda špecifický význam. Zvláštnu pozornosť venoval podpore Ukrajiny, pričom vyzval na neochvejné odhodlanie zo strany spojencov. Podľa správ z prostredia kongresu jeho slová vyvolali potlesk v stoji naprieč politickým spektrom, teda medzi republikánmi aj demokratmi. Niektorí pozorovatelia upozorňujú, že v súčasnej polarizovanej politickej atmosfére v USA ide o pomerne nezvyčajný jav. Treba však dodať, že reakcie na podobné prejavy môžu mať aj symbolický rozmer. Potlesk ešte nemusí automaticky znamenať zhodu na konkrétnych politických krokoch. V praxi sa postoje jednotlivých strán k podpore Ukrajiny či k úlohe NATO môžu líšiť, čo naznačujú aj prebiehajúce politické diskusie v USA aj v Európe. Zaujímavým aspektom prejavu je aj to, čo v ňom nezaznelo priamo. Karol III sa vyhol explicitnej kritike americkej administratívy, no jeho dôraz na spoluprácu, podporu spojencov a význam demokratických inštitúcií niektorí analytici interpretujú ako nepriamy odkaz na aktuálne politické smerovanie. Iní však upozorňujú, že podobné témy sú pre britskú diplomáciu dlhodobo typické a nemusia byť nutne reakciou na konkrétnu osobu alebo vládu. Otázkou tak zostáva, ako tento prejav zapadne do širšieho vývoja transatlantických vzťahov. Vývoj v najbližšom období ukáže, či podobné vystúpenia prispejú k väčšej zhode medzi spojencami, alebo zostanú skôr symbolickým vyjadrením snahy o jednotu v čase, keď sa názory na kľúčové otázky postupne diferencujú.